Dobrý večer všetkým prítomným, ktorí ste sa rozhodli zúčastniť sa dnešného úvodného webinára do e-learningového vzdelávania, ktorý sa nazýva Metodika medzinárodných projektov e-twinning, e-learningový kurz. Povedzte mi, či vidíte moju vysielaciu plochu. Áno, Výborne. Áno. Ako A náhodou Áno. aj 50 000, no chýba jedno čísielko. Alebo dobre. 50 000. Áno. Chýba Výborne. číslo. Poprosím vás, aby ste si vypli Ale mikrofóny, to lebo nič. počujeme niekoho, že sa rozpráva o svojich veciach, nebude počuť potom mňa. Dobre, vidíte všetko. No. Takže dnešným úvodným webinárom by som vám chcela predstaviť, čo nás všetko v e-learningu čaká. Dovolte mi, aby som sa vám predstavila. Ja sa volám Zuzana Mesárošová, som ambasádorkou e-twinning a podobne ako aj vy. Možno niektorí už aj ste a niektorí ešte len budete učiteľmi, ktorí púšťajú do svojho vyučovania aj projekt e-twinning, v rámci ktorého sa spoločne s partnermi z ktorejkoľvek európskej krajiny pokúšame učiť spoločne prostredníctvom medzinárodných projektov. Tak ak dovolíte, tak by som prešla ďalej. Stále nám prichádzajú ľudia. Povieme si úvodom, čo to ten e-twinning je, zoznámime sa s e-learningovým kurzom, predstavíme si prostredie, v ktorom budeme fungovať ako žiaci. To znamená, kde sa budeme chodiť učiť. To bude také to e-learningové prostredie. Väčšinou to býva v prostredí Moodle. My to budeme mať v takom prostredí e-twinningovom, špeciálne venovanom e-learningovému vzdelávaniu, kde si nájdete vzdelávacie materiály, kde budete mať vždy zadané úlohy na každý týždeň, ktoré máte vypracovať a napokon ich vypracujete. Tuto sa budete hlásiť ako žiaci, budete mať špeciálny účet a potom budete pracovať v bežnom prostredí. Tam budete vykonávať mnohé tie úlohy v bežnom prostredí e-twinningu. To je vlastne to prostredie, kde ste si vytvorili svoje účty, čo sme vlastne naháňali ten minulý týždeň, kde ste sa zaregistrovali, alebo niektorí, čo ste boli registrovaní, ste si obnovili to svoje členstvo a tam vystupujete ako vy, ako učitelia, teda so s tým svojím menom a s tým svojím profilom, ktorý ste si vytvorili, kde už budete reálne pracovať. Čiže ešte raz jedno prostredie je to, v ktorom sa budeme vzdelávať. To je takéto e-learningové prostredie a potom to reálne prostredie, ktoré funguje ako reálny e-twinning, kde budeme tie niektoré úlohy vypracovávať. No, povieme si, ako budeme pracovať a v prípade, že budete mať nejaké otázky, tak vám na ne odpoviem. Určite každý, kto sem prichádza, aspoň čiastočne vie, čo to e-twinning je. Keby sme si chceli rozlúšiť celý tento názov, tak pochádza z takých dvoch častí a to je Ečko, čo je elektronický, electronic a twin je dvojička. To znamená prakticky, keď chcem pracovať v projekte e-twinning, tak ja, moja škola, moji žiaci sa snažia nájsť si partnera, ktorí majú záujem presne o tú istú tému ako ja a moji žiaci a budú spoločne spolupracovať na projekte. To znamená, že hľadáme si akúsi elektronickú dvojičku, s ktorou budeme spolupracovať na nejakej projektovej téme, na nejakom projekte. Samozrejme, nemusí to byť jedna dvojička, môžeme mať viacej partnerov, záleží od toho, koľko chceme tých partnerov v projekte mať, alebo kto nám proste príde do cesty, na koho naďabíme. Čím viacej partnerov máte, tak tým je to viacej závislé
od vašej koordinácie, je to viacej práce, ale zároveň tie výsledky projektovej práce sú pestrejšie, pretože tých príspevkov na nejakú tú projektovú tému je o mnoho viacej, ako keby ste mali jedného partnera. Na začiatku my tu budeme mať možnosť, každý si bude mať možnosť tu nájsť českého partnera, pretože v tomto našom e-learningu my už automaticky pracujeme s českými učiteľmi a my vám pomôžeme takéhoto českého partnera na mini projektík nájsť. Nemusíte sa ničoho báť, pretože tento náš e-learning trvá len 6 týždňov a naozaj to bude taký mini projektík, že budete spoločne vypracovať len jednu malilinku, veľmi maličkú aktivitku, takže nebojte sa. Skôr tu ide o to, aby sme technicky zvládli, ako na tom projekte pracovať. Tak, poďme ďalej. Čo to teda ten e-twinning je? Je to komunita európskych škôl a európskych učiteľov. V súčasnosti je do e-twinningu zapojených 44 európskych krajín. Viete, že niektoré sú súčasťou Európskej únie, iné sú také pridružené krajiny európske, ale i mimo európske. Napríklad Azerbajdžan sa nachádza v tomto projekte momentálne z mm, z pásma Gazy pristúpili nejakí učitelia, ktorí teda sa spolu podielajú. Izrael je zapojený napríklad do e-twinningu alebo ja neviem, iné krajiny, ktoré nie sú súčasťou Európskej únie, Ukrajina. No a samozrejme tých všetkých 27 krajín Európskej únie, včetne Slovenska. Je to, e-twinning je súčasťou tzv. ESEPu, čo je Európska platforma školského vzdelávania. A je to taký internetový portál, kde sa môžete dozvedieť novinky z oblasti pedagogiky. Môžete si tu nájsť inšpirácie na vašu projektovú prácu. Už dneska, keď vám budem vysvetľovať prvú úlohu, si povieme a ukážeme miesto, kam sa budeme chodiť inšpirovať, pretože inšpirácia je pri projektoch e-twinning veľmi dôležitá. V rámci tohto ESEPu, čo je vlastne platforma európskeho školského vzdelávania, si rovno budete môcť nájsť partnerov na svoje projekty, nielen e-twinningové, ale je tam aj priestor na to, aby ste si našli napríklad partnerov na projekty Erasmus+. No a vlastne e-twinning je aj takou mladšou sestrou a súčasťou programu Erasmus+. 80% áno, je financovaný Európskou komisiou, to znamená z financií Európskej únie a 20% financií na e-twinning dáva vlastne naše ministerstvo školstva. Ak dovolíte, tak tu máme vlastne takýto graf, ktorý nám ukazuje, akým spôsobom sa na tom projekte e-twinning pracuje. Tak samozrejme, vždycky, keď chceme pracovať na nejakom projekte, musíme mať nejaké nápady, nejakú myšlienku, ktorá nám príde do hlavy, čo by sme chceli robiť. Vždycky to súvisí samozrejme s tým vzdelávaním školským. Väčšinou sa e-twinning robí na hodinách, ktoré učíte. Vy si vyberiete taký projekt, aby ste to na tom svojom predmete mohli robiť. Aké predmety môžete využiť, to je na vás, od matematiky cez cudzie jazyky, informatiku, biológiu, chémiu, fyziku, matematiku, proste všetky predmety, ktoré si len predstavíte, umelecké predmety. No a vlastne budete sa inšpirovať, príde vám myšlienka, aký projekt by ste chceli mať. Na platforme si nájdete svojho partnera. My to budeme mať teraz v tomto e-learningu zľahčené, pretože v tom špeciálnom e-learningovom prostredí je
52 slovenských učiteľov a 62 českých učiteľov. To znamená, že každý jeden si nájde partnera, dokonca niektorí budú spolupracovať s 2 alebo 3 partnermi podľa toho, ako sa dáte dohromady, ako sa dohodnete. Keď už teda máte partnera a myšlienku na takýto projekt, tak zaregistrujete projekt. Samozrejme, registrovaní vy už na tej platforme ste, to ste robili minulý týždeň, väčšina z vás. Tí, čo nie sú, tých ešte poprosím doregistrovať sa. Ja mám ešte 2 takých učiteľov, ktorí nie sú zaregistrovaní. Možno aj v druhých skupinách ešte niekto je. A vlastne, keď sa zaregistrujete a zaregistrujete svoju školu, môžete si nájsť toho partnera na projekt a môžete zaregistrovať projekt. Keď máte zaregistrovaný projekt, tak môžete na ňom začať pracovať. To je tá najdlhšia fáza. Na tom projekte môžete pracovať. Aká je dĺžka projektu, záleží na vás, podľa toho, aký problém riešite. E-twinningový projekt môže trvať v podstate od 1 hodiny. Keď si napríklad vyberiete taký projekt, poviem konkrétny príklad, že chcete 26. septembra robiť s nejakými partnerskými školami Európsky deň jazykov, povedzme učitelia cudzích jazykov, dopredu sa dohodnú s partnerom, čo budú robiť, dajú si spoločnú videokonferenciu a za hodinku, hodinku a pol urobia tie aktivity so žiakmi zo všetkých tých zapojených projektových škôl, aké si naplánovali. Určite sú to aktivity, ktoré sa robia online, teda povedal som na videokonferencii, povedzme, alebo ich budete vykonávať v takej tej virtuálnej triede, ktorú ten e-twinning poskytuje, to si ukážeme za chvíľočku, keď sa dostaneme do toho priestoru. No, tak to bol taký kratučký projekt. Potom také bežné projekty pre začiatočníkov zvyknú trvať také 3 mesiace od zoznámenia sa s partnermi cez riešenie tých jednotlivých projektových úloh a vyhodnotenie projektu a šírenie toho projektu, to znamená šérovanie toho, čo ste urobili, aby ste tak inšpirovali aj iných, povedzme. No a v prípade, že projekt je kvalitný, tak môžete požiadať o certifikát kvality národný, európsky alebo dokonca môžete sa prihlásiť do národnej alebo európskej súťaže o najlepší e-twinningový projekt. Čiže takto vyzerá projekt samotný, ale my pôjdeme teraz naspäť k tomu e-learningovému kurzu a ak dovolíte, tak už ako som spomínala, v tomto jarnom kurze sa nám prihlásilo 53 slovenských učiteľov, nie 52 a 62 participantov z Českej republiky, čo je vynikajúce pre vás, pretože automaticky veľmi jednoducho si viete nájsť partnera na projekt. Keďže nás je tak veľa, cez 100 účastníkov, tak sme vás rozdelili do 2 skupín. V projekte, ktorý sa volá Metodika medzinárodných projektov e-twinning rímska jednotka, bude mať takú žltú farbu. Ja vám to potom ukážem. Tam budem tútorkou ja a moja slovenská kolegyňa Anka Bardzaková. Takisto z českej strany tam budú 2 tútori, ktorí budú vlastne spolupracovať s tými českými učiteľmi. A tá druhá polovička žiakov, respektíve vás, účastníkov tohto e-learningového kurzu, sa bude nachádzať v druhom kurze, ktorý sa volá tiež Metodika medzinárodných projektov e-twinning rímska dvojka a má bielu farbu. Tam budem tutorkou ja a Monika Poľanská. Takže polovička mojich účastníkov je v jednej skupine, polovička účastníkov mojich je v druhej skupine. Anka Bardzaková má všetkých účastníkov v tej jednotke a Monika Polanská všetkých účastníkov v tej dvojke kurze. Tu nám budete teda spolupracovať v tých e-learningových kurzoch spolu s českými učiteľmi, väčšinou vo dvojiciach, po prípade v trojici a dohodnete sa, aký mini projektík si spoločne urobíte.
Vlastne v tomto e-learningovom kurze začnete presne tak, ako je tu napísané v týchto šiestich slovíčkach, sa budete inšpirovať nejakými projektami, ktoré už boli urobené, aby ste vedeli, že aké možnosti sú pri tvorení e-twinningových projektov. Zoznámite sa s komunitou e-twinning, budete pracovať v tzv. E-twinning live, kde sa vlastne nachádzajú tie virtuálne triedy, v ktorých budete v rámci projektov spolupracovať. Získate tu partnerov, naučite sa, ako si hľadať partnerov na projekt e-twinning, ako si projekt plánovať, ako si založiť medzinárodný projekt. Potom sa naučíte, ako v tom projekte spolupracovať, aké rôzne formy kolaborácie sú, ako odprezentovať tento projekt a ako ho vyhodnotiť. Na všetko, ku všetkým týmto zložkám toho e-learningu sa naučíte zo pár nástrojov Web 2.0. To sú také nástroje, ktoré sú veľmi nápomocné k vzájomnej partnerskej kolaborácii v tom virtuálnom prostredí. Podľa mňa mnohí, alebo aj všetci poznáte nástroj Padlet, ktorý je skutočne nielen prezentačným nástrojom, ale aj hlavne kolaboračným nástrojom, kde si zadáte nejakú problematiku alebo problém a tento môžete, alebo nejakú úlohu a toto môžete spoločne s partnermi riešiť. Tricider a mnohé iné tie nástroje sa po ceste toho učenia sa ako v e-twinningu pracovať aj zároveň naučíte v tomto krátkom kurze. Bonusom, dúfam, pre všetkých bude radosť, osobný a profesionálny rozvoj, možno nové priateľstvá. Stalo sa nám a máme tu jeden taký príklad, práve pani lektorku toho druhého kurzu Moniku Poľanskú, ktorá takto chodila ku mne do e-learningového kurzu a našla si takú českú učiteľku na spoluprácu a tak si sadli, že oni ten mini projektík rozšírili na taký poriadny projekt, taký dlhšodobý. A potom pokračovali v ďalšej spolupráci a minulý školský rok obe v spoločnom projekte vyhrali prvé miesto na európskej súťaži o najlepší e-twinningový projekt. Monika Poľanská, moja kolegyňa, je zároveň aj ambasádorkou, čiže takto nevinne začala s e-twinningom v e-learningovom kurze a vypracovala sa na top e-twinningovú učiteľku. Tak samozrejme 6 týždňov je krátka doba, aby sme zvládli tieto veci. Musím vás upozorniť, že bude treba pracovať systematicky. Vždycky vlastne máme 6 modulov dohromady na 6 týždňov, to znamená, že na každý modul máme 1 týždeň. Vždycky takýto modul obsahuje študijné materiály v takej tabulke alebo v Padlete, keď chcete, tak tam sú uložené v rôznych formách tie študijné materiály, na ktoré si kliknete, bude to nejaká prezentácia alebo nejaký dokument a tam si môžete všetko teoreticky naštudovať a na základe toho naštudovaného potom si budete vlastne robiť tie úlohy, ktoré sú tam zadané. Máte na každú úlohu 1 týždeň. Napríklad, keď sa rozhodnete v tomto prvom module, že si niečo urobíte v piatok, tak je to v poriadku. Dokonca aj v nedeľu večer by to možno tento týždeň bolo možné. Ale už keď budeme v takej fáze, že už si budeme hľadať partnera na projekt, jednoducho nemôžeme si tú úlohu nechať na posledný deň, na nedeľu večer, pretože je viac než pravdepodobné, že nikoho na tú kolaboráciu presne v tom čase, keď my môžeme, tam nenájdeme. To znamená, že vždycky treba začať skôr na začiatku toho týždňa. Vždy sa ten modul začína takto v pondelok, ako aj dneska. A je to lepšie urobiť si to skôr, aby sme mali istotu, že tú úlohu, ktorá už bude založená na potrebe kolaborácie s tými českými partnermi, aby sme to teda stihli. Aby sme potom zbytočne nenaťahovali aj ostatných, lebo veľakrát je to všelijako poprepájané.
tak budeme tam mať teda tie študijné materiály, návody, tutoriály, úlohy a na ich splnenie, termíny všade sú, ako sa to odovzdáva, dokonca aj spôsob, ako sa úlohy odovzdávajú. To vám ukážem za chvíľočku, keď prejdem do toho konkrétneho priestoru. Medzník nastáva po treťom module, kedy, kedy vlastne budeme mať ďalší webinár. Ten bude venovaný tzv. Twin Spaceu, alebo keď chcete, to je taký priestor na spoluprácu, ktorý poskytuje vlastne táto platforma eTwinningu, tú virtuálnu triedu, kde budete vlastne ten svoj projekt vypracovávať a kde budete vkladať tie výsledky vašej spolupráce. Tam teda bude opäť webinár, takto v pondelok 31.3. o 18. hodine. Ten bude robiť Anka Bardzaková a vlastne potom sa bude pokračovať už na konkrétnej spolupráci ďalšie 3 modúly. Aby sme vám boli nápomocní, tak budete mať tzv. Poradne. Tieto nie sú povinné, ale v prípade, že vám niektorá úloha nebude jasná, tak sa môžete prihlásiť. To vám vždycky ten váš tutor pošle link, čas, alebo teda kedy sa bude odohrávať tá poradňa a vy sa tam môžete prihlásiť na tú poradňu. Tentokrát bude poradňa 12.3. v stredu o 20.00. Link vám pošleme, keď to bude aktuálne a môžete sa tam prihlásiť a môžete sa pýtať svoje osobné otázky. Vždycky vám budú zodpovedané. Ak si myslíte, že tú úlohu zvládnete bez pomoci takejto osobnej tútora, tak tam chodiť nemusíte. Sú ľahšie moduly, sú náročnejšie moduly, ale už sa to tak osvedčilo tým učiteľom, že je fajn prísť aj na takúto debatu. Kde bude kurz prebiehať? Dostanete od vašeho tútora, možno, že už moje kolegyne práve teraz zasielajú tieto linky vám. Ja prednášam, takže ja to urobím do hodinky potom, ako skončím tento webinár tým mojim účastníkom. Pošle vám takýto link HTTP na žiacky login, cez ktorý vy sa prihlásite prihlasovacím menom a heslom, ktoré vám pošle ten váš tútor a dostanete sa do priestoru e-learningu, kde budete vykonávať to svoje štúdium, kde si prečítate tie návody, tutoriály každý týždeň, prečítate si, akú úlohu dostávate na ten týždeň a tu budete vypracovávať tie úlohy a odovzdávať ich. Hovorím, že máme dva také priestory na e-learning. To vám každý z nás pošle, že kam patríte. Ako sa teda do toho kurzu zostanem? Ešte raz prihlásime sa cez ten link, čo vám pošle ten tutor, plus teda to prihlasovacie meno a heslo. Ako s nami môžete komunikovať? Tak samozrejme, už sme vám písali, už niektorí s nami aj komunikovali, môžete nás kontaktovať mailom, po prípade telefonicky. Všetky tri sme ambasádorky eTwinning, nájdete si nás na stránke eTwinning, kde máme jednak svoje mailové adresy, ale takisto aj telefónne čísla. Po prípade, keď si mailom popýtate naše telefónne číslo, tak vám ho dáme. Po prípade, v krajnom prípade, keď niečo technicky nejde, tak sa môžeme spojiť aj individuálne cez Zoom. Sme tu pre vás, hlavne komunikujte, pýtajte sa, pretože to je veľmi dôležitá tá komunikácia s tútorom a naozaj nenechávate si vypracovanie tých úloh na poslednú chvíľku. Tak tu máte rozpísaný vlastne ten program tých 6 modulov. Začíname tento týždeň dneska. V nedeľu bude termín odovzdania
vašich úloh z prvého modulu. Tu sa budete inšpirovať, plus druhou úlohou vašou bude registrovať sa na platforme ESEP, čo už väčšina z vás aj je registrovaná, takže v podstate polovičku väčšina z vás už úlohy má splnenú. Naučite sa, ako som povedala, od toho, že čo je tá komunita e-twinning, cez to, ako sa pripravuje projekt, ako sa realizuje projekt, prezentuje, hodnotí a diseminuje. Napokon, ako to už býva po skončení kurzu, tak urobíme my nejaké naše spoločné hodnotenie, doplníte dotazník a ak úspešne absolvujete tento kurz, tak dostanete certifikát za absolvovanie tohto e-learningu. Ako sa budú odovzdávať úlohy? Každý ten modul má 1, 2, 3 úlohy podľa náročnosti. Keď sú tie úlohy náročnejšie, tak ich je menej. Keď sú menej náročné, tak ich je viacej. Úlohu treba uskutočniť, ale zároveň aj odovzdať. Ukážem vám ako, pretože nám sa niektoré vaše úlohy automaticky nezobrazujú a zbytočne by sme ich chodili hľadať, že kde ste ich odovzdali, keď vy ste sa k tomu ešte nedostali. Preto je dôležité, keď úlohu splníte, vždycky je tam taký dotazníček, do ktorého doplníte, že ten a ten, ktorý je účastníkom kurzu, napríklad Zuzany Mesárošovej, vtedy a vtedy splnil tú úlohu 1A a vtedy splnil úlohu 1B. My dostaneme túto správu a už pekne pôjdeme a vyhodnotíme tú vašu odovzdanú úlohu. A potom vám ukážeme, že kde takúto úlohu vám ohodnotíme, kde si môžete pozrieť, či to máte urobené alebo to nemáte dobre urobené. My vás ale aj tak, keď nemáte dostatočne splnenú úlohu, tak vás kontaktujeme aj mailom a povieme vám, že niečo vám tam chýba, aby ste to doplnili. No, takže ja by som teraz odišla do toho konkrétneho priestoru. Ako som povedala, každý z vás od svojho tútora dostane takýto link. Sekundička. Takýto link dostane, kde na konci je pupil login. To znamená, že login, priestor na prihlásenie sa žiaka. Lebo ešte raz opakujem, v e-learningu vy budete pracovať ako žiaci. Budete tam mať status žiaka, a napríklad moji účastníci budú ako keby súčasťou obchodnej akadémie v Leviciach, kde ja učím, budete moji žiaci a vlastne budete tam mať také zvláštne prihlasovacie meno, ktoré sa bude začínať takto. SK z, čo bude znamenať, že slovenský účastník, jeho tútorka je z Zuzana, alebo bude mať nad tým A, Anka, alebo M, Monika, potom podtržník a bude tam mať svoje meno. A každý máte jedinečné heslo a tým sa prihlásite. Zadám. A keď dáme Enter, tak sa dostávame, pozrite sa, do prostredia toho, tu musím urobiť poriadok, prepáčte, do prostredia toho e-learningu. Takto to bude vyzerať. Pozrite, tu vás už vítame, že vítajte v tomto našom kurze a vy urobíte, pozrite, keď kliknete tomu, že tu môžete začať, keď kliknete sem, alebo kliknete sem, Pages, tak sa dostanete presne tam, kde sa začína kurz. Takže ja si to zjednoduším, kliknem zde. Niektoré tie úlohy sú písané po slovensky, niektoré po česky podľa toho, kto ju vypracoval. A pozrite, dostávame sa
do základných informácií o kurze. Tu je vlastne to, čo som vám hovorila. Preklikajte si každú túto stránku. Je napísané, že ako vyzerá tá práca e-learningu, kto sú vašimi tutormi. Tu sme sa teraz dostali do toho projektu 1 žltého. Vidíte, toto hovorím, toto je žlté a tá druhá skupina má tento obrážtek biely. No a tuto máte tútorov, tak toto je napríklad skupinka moja a Anky Bardzakovej. No a tuto na tejto stránke číslo 2, úvodný webinár. Za chvíľočku príbudne, keď nahrám túto nahrávku z webinára plus tú prezentáciu, ktorú používam, tu vložím do týchto vzdelávacích materiálov, tu máme z Vlaňaška, tu dám preč a dám túto novú, čo nahrám dneska. Takže toto je úvodný webinár. Poprosím stichnúť, niekto tam rozpráva a keď klikneme na modul 1, tak sa dostaneme do modulu 1 a vlastne tu máte modul 1, tu je napísané, že na čo je orientovaný, na inšpiráciu, aby sme sa inšpirovali a aby sme vlastne dozvedeli sa o nejakých projektoch. No a teraz tu si čítame, že vy pôjdete, aby ste sa zorientovali v tom, že aké sú projekty e-twinning, pôjdete do toho priestoru, kde ste sa vyhlásili ako učitelia, kde ste si zaregistrovali svoje meno a svoju školu a tam budete hľadať tento výraz Connect a e-twinning a tam vlastne dostanete nejakú inšpiráciu na projekt. Vašou prvou úlohou bude ísť do tohto priestoru a nájsť si nejaké tie motivačné nejaké tie inšpiratívne projekty. Tak. Tuto som teraz prihlásená ako žiačka, idem inde a tam sa prihlásim ako nie SK, Z, podtržník Zuzana Mesárošová, ale tam sa prihlásim ako reálny učiteľ Zuzana Mesárošová. A to je to, kde ste sa vyregistrovali, áno? No, dostanem sa dovnútra, kde ste vy už boli, keď ste sa zaregistrovali a vlastne tu sa prihlásite svojim reálnym prihlasovacím menom a svojim heslom a dostanete sa do tzv. ESEPu sem. Prvá úloha bude ísť, momentíček, pozrieme si to, ísť do Project Kids v oblasti Teach a inšpirovať sa nejakými projektami. Tak, idem do Teach. Vidíme? Dostali sme sa vo svojom prihlásení učiteľskom, dostali sme sa do tzv. ESEPu, platformy ESEP. Tu si nájdeme Teach a Project Kids. A keďže učím biológiu, učím biológiu, tak tu sa môžem inšpirovať rôznymi projektami. No, ja keďže učím biológiu, tak tu do vyhľadávača si dám napríklad, že klíma. Climate si napíšem do toho searchu a systém mi vygeneroval nejaké projekty, ktoré, vidíte, ktoré sú zamerané na klímu alebo počasie alebo životné prostredie. No tak hneď sa mi zapáčil tento projekt Climate Volunteers, kliknem si na to a budem si to študovať. Projekt sa mi veľmi páči, čo tu všetko vidím v tom projekte, čím sa tu môžem inšpirovať. Tu sú ciele projektu, to je ako sa predstavujú partneri, akú spoluprácu môžeme mať, ako môžeme hodnotiť projekt. Tu napravo, keď sa
vrátime sem lištičkou hore, tak vidíme, že a tu sú kľúčové kompetencie, ktoré môžeme dosiahnuť a predmety, v ktorých môžeme učiť tento projekt. Som sa inšpirovala, tento projekt sa mi páčil. Dobre, takto si môžem tých projektov pozrieť viac. Tento sa mi povedzme páčil najviac. Vrátim sa naspäť. Toto som si pozerala vlastne tam, kde som sa prihlásila ako ja, Zuzana Mesárošová, ako reálny učiteľ. V tom účte, ktorý som si vytvorila ja, som sa nechala inšpirovať. Teraz sa vraciam naspäť do e-learningu a tu vidím, že tu odovzdám úlohu, lebo tu je napísané, že v Trisadri odovzdajte úlohu. Kliknem na nástroj odovzdávania úloh a tu si kliknem na ideu, myšlienku, napíšem, projekt sa volá Climate Change a ja sa volám Z Zuzana Mesárošová a tu napíšem, čo sa mi na tom projekte páči. Projekt je napríklad moderný, kolaboratívny a viem ho využiť tak a tak. Napíšete tam nejaký odstavček, kliknete na save, uložiť a už tu by sa nám tá naša myšlienka mala uložiť. Už tu je. Príde tútor, prečíta si vašu úlohu a sem vám napíše, že máte splnené do tohto. Áno, vám napíše, že máte splnené. Tu si to môžete skontrolovať. To je úloha 1A. Úloha 1B bola taká, že pardon, tuto mi zavadzajú tie fotky. Úloha 1B bola, počkajte, že máme si 1B úloha, aktualizovať svoj profil. Dobre, tí, čo ste zaregistrovaní, máte aktualizovaný profil, všetko máte v poriadku. Títo, ktorí ešte nemáte dorobenú registráciu, urobte tak čím skôr. A keď to budete mať, tak tu máte taký dotazníček pod tým zadaním úlohy, dotazník na odovzdanie úlohy 1A, B. Tak tu napíšete vaše meno, napríklad CKZ, podtržník Zuzana Mesárošová, mojím tútorom je napríklad Luba, alebo Zuzana, alebo Anna, idem ďalej. Úlohu 1A som splnil v taký a v taký deň. Úlohu 1B som splnil vtedy a vtedy. Odošlem. Čiže keď mám 1A, 1B, môžem odozdať. Tu na nižšie som hovorila, že máme tie študijné materiály, ktoré si môžete takto študovať. Už keď ste odozdali úlohu, môžete sem pripísať, že splnenie zadania modulu 1 bolo pre mňa zábava, ľahké, primerané, obťažné, aby sme mi videli, že aká tá úloha bola ťažká, či niečo nemôžeme nahradiť inokedy. Chcem vám povedať, že na jednom prehliadači naraz nemôžete mať otvorený aj ten váš profil ako žiaka v tom e-learningu, aj ten váš profil ako učiteľa. Pozrite sa, ja mám tu na jeden prehliadač, tu mám ako